Pavla Orsága Hviezdoslava ako predsedu Matice slovenskej z roku 1919 verejnosti pripomenula Matica slovenská na podujatí pri básnikovej soche v Dolnom Kubíne. Príležitosťou bolo 170. výročie jeho narodenia aj aktuálne sté výročie obnovenia činnosti Matice slovenskej v roku 1919. Dôstojné podujatie na pripomenutie si velikána slovenskej poézie a drámy pripravila Matica slovenská do Matice slovenskej v Liptovskom Mikuláši a miestny odbor Matice slovenskej v Dolnom Kubíne. Úctu mu vzdali podpredsedovia Matice slovenskej, predsedovia 8 matičných miestnych odborov, ako aj primátor mesta Dolný Kubín a starosta obce Vyšný Kubín. No i tam budem spomínať váš poklud, až zas musím v boj, čas sporu vaše rozhovory, vo smútku vašich spevcov roj. Áno, spomíname si tu dnes na 170. výročí narodenia slovenského básnika, dramatika, spisovateľa, prekladateľa, právnika, člena revolučného národného zhromaždenia a poslanca národného zhromaždenia, čestného predsedu Matice slovenskej. Kontakty Pavla Orsága Hviezdoslava s Maticou slovenskou predstavujú významnú kapitolu našej národnej, kultúrnej a literárnej histórie. Prvá jeho interakcia s Maticou sa týkala predovšetkým literárnych kontaktov, a to s niektorými matičnými funkcionármi a diateľmi, osobitne s prvým úradujúcim podpredsedom Matice slovenskej Williamom Pavlínim Tóthom. Na jeseň v roku 1872 zavial osud mladého Pavla Orsága do sídla Matice slovenskej do turčianskeho svätého Martina, kde niekoľko mesiacov vykonával ako koncipient advokátsku prax. Z aspektu celej Hviezdoslavovej 73-ročnej biografie predstavoval trojmesačný pobyt v turčianskom svätom Martine iba epizodický charakter, predsa v ňom utvrdil city národovedstva a matičiarstva. Odrazilo sa to v jeho umeleckej, vlastenecky motivovanej lirickej tvorbe. Jej súčasťou je báseň Duma na Rumoch, ktorú v roku 1875 priniesli Martinské národné noviny, pričom poeticky reagoval na maďarizačné ataky proti slovenským patronátnym gymnáziám a tiež Matice slovenskej. Uhorská vláda ju napokon 12. novembra 1875 násilne zatvorila a jej celý majetok zhabala. Záver môžeme skonštatovať, že básnik mal od mladosti až do staroby vrelý vzťah k Matici slovenskej, rovnako ako ona k nemu, pričom nezáležalo na štátnych útvaroch, politických režimoch či spoločenských zriadeniach.